Čaute ľudia, zdraví vás ja, Opamago pri ďalšej informačke 4. a teraz sa budeme rozprávať o tom, že sa ku mne pripojil kamarát Gameplay. On sa volá Gameplay, tak sa volá teda jeho kanál na YouTube. Ja som o ňom hovoril v minulej informačke, že som ho zverejňoval. Teda on bude tiež teda točiť videá, bude ich dávať na môj kanál, teda už na náš kanál. Ďalej, neviem čo teda bude točiť asi z Minecraftu a ďalej už neviem čo mám teda povedať, inak mám 23 odberateľov, čo je super, za to teda, za nejaké tie odbery ďakujem aj Big Headovi, ten sa na to asi teraz nedíva, takže, ale hovorím to tak, lebo on ma vlastne zverejnil, zatiaľ iba v popisku videa, tým, že som natáčal ako jeho fanúšik v jednom videu. Skončil som tam druhý v stávaní, to som akože bol prekvapený, lebo ja moc stávať neviem. Ak chcete, tak si to video môžete pozrieť, ja ho dám do popisku videa. No a mám nové intro, teda to je vlastne jeho intro, ale my sme sa dohodli, že to intro teda už bude na naše oficiálne videá, neboli dosť dlho, lebo aj keď som uploadoval, tak sa mi to uploadovalo strašne dlho. Včera som išiel uploadovať multiplayer let's play, točím s tým gameplayom. A ono sa to uploadovalo od 7 ráno a ešte v 11 večer to nebolo hotové. Takže neviem čo s tým bude, dneska bude asi iba informačka. Alebo ešte tam let's play, neviem, preto kto bude mať rýchlosť. No a to je odo mňa asi teraz všetko a budem sa tešiť na vás v ďalších videách, takže čaute.